Toto tri podmienky boli také. Perša podmienka bola, že Páscha musí byť po jarnej rovnodennosti. Druhá podmienka, že Páscha musí byť po splní mesiaca. A tretia podmienka, a to je tá podmienka, bom povedal, ktorá je aj taká najdôležitejšia i vychodžať zo Svätého písma, je tá, že Páscha musí byť po židovskom sviati Pesach, čiže po židovskej Páschy. My známe, že Židé takisto oslavovali Páschu a to ich sviato je, že jak oni odišli zo Egypta, jak ich Mojsej vovil zo Egypta, oni tam robili takého paschálneho baránka, zabíjali a tak. No a to je ich Páska, pamiatka na útek z Egypta. Ale naša Páska je Kristovo voskresenie a naša Páska bola po židovskej Pásky. Kristus voskres v nedíľu po židovskej Pásky, ktorá bola v sobotu, čiže deň po židovskej Pásky. A z toho dôvodu aj na toto bola podmienka tam stanovená, že to musí byť naša Páska po židovsky, že to nemôže byť predtým. A práve túto podmienku dotrimuje dodneska jedine pravoslavná cerkva. Potom toto latinská cerkva, jak známe, keď oni zmenili kalendár, tak oni potom začali aj Páschu počítovať inakšie, čiže už pre nich tá podmienka o židovskej Pásky nebola podstatná. A to je aj dôvod, čom my dneska máme v rôznych datumoch Páschy so katolíkami, ale na druhej strane sa to môže stať, že vlastne sa Páscha môže oslavať aj spoločne. Jak to je aj toho roku, v tomto jubilejnom roku 1700. výročia, kedy môžeme sa tešiť z toho, že spolu s ostatnými christianami oslavujeme Páschu vo jeden deň, čo je samozrejme pre nás pravoslavných veľká radosť. No a čo je ešte podstatné povisti, že neexistuje sviatkovania Páschy podľa nového alebo starého kalendára. Nový starý kalendár to je juliánsky, náš pravoslavný, gregoriánsky, západný, rimokatolický. A to je, medzi nimi je rozdiel 13 dní, jak dobře známe. Ale Páscha Kristova, jak vidíme, ona sa neoslavuje podľa kalendára, ale podľa vypočtu paschalí. V našej pravoslavnej cerkvi paschaliju vypočítavať a určuje, koľko má byť Páscha, Aleksandrijský patriarchát. Oni potom nám dávajú dopredu, samozrejme veľa rokov, znati, že koľko bude v jednotlivých rokoch Páscha Kristova. Na západe rímska cerkva, oni si počítajú podľa svojho, jak varu môže sa to dakoli stretnúť aj